Takto, všeobecné záväzné nariadenia, ktoré sa týkajú miestnych daní a poplatkov, tak musia byť vždy schválené pred zdaňovacím obdobím. To znamená, že v predchádzajúcom zdaňovacom období končiacom tak, aby bolo platné takéto všeobecno záväzné nariadenie o miestnych daniach a poplatkoch, tak vlastne musí byť schválené do nového zdaňovacieho obdobia, ktorého sa to týka. To znamená, že pokiaľ nebolo schválené zastupiteľstvom v meste Žarnovica nové všeobecno záväzné nariadenie, tak jednoducho toto všeobecno záväzné nariadenie nekorešponduje potom ani s touto novelou zákona, pretože áno, tá novela zákona hovorí o tom, že môžu byť pri vyberaní daní alebo respektíve zdaňovaní, môžu byť zohľadnené osoby nad 62 rokov, ale musí to byť zakotvené vo všeobecnom záväznom nariadení. To znamená, že nejaké automatické vypočítavanie daní a miestnych poplatkov nemôže byť, aj keď je tento zákon, prijatý. Individuálne, na základe tohto zákona sa môže obrátiť aj diváčka, alebo koho sa to týka. Vo všeobecnosti my máme vo všeobecnom záväznom nariadení zamedzenie tvrdosti zákona, aj teraz platnom, ale tam jednoducho sa posudzuje už tá tvrdosť zákona. Takisto je to aj v tejto novele zákona, že je možné posúdiť tvrdosť zákona na žiadateľa. A tvrdosť zákona nemôže byť, alebo nie je stavaná vekom. Tvrdosť zákona je vtedy, keď je zákon veľmi tvrdý zo sociálneho hľadiska na možnosti toho daňového poplatníka. To znamená, že či je v hmotnej núdzi, pretože môže byť 62-ročný rentier, ktorý žije z renty, ktorá možno predstavuje 2000 eur mesačne. Hej. A potom uplatníte vo všeobecnosti takýto zákon vo VZN-ku, to kritérium 62 rokov. Alebo teda uplatníme tak, ako zákonodarca myslí, že zamedzenie tvrdosti zákona. Teda, či je tvrdý. No pre rentiera s 2000 eurovým príjmom ten zákon nemôže byť tvrdý. Ani miestne daje, žiadne nemôže byť tvrdé. Ale myslím si, že môže byť tvrdý pre tých, ktorí sú v hmotnej núdzi. A ja osobne zastávam názor, že to vôbec nezáleží medzi vekovou kategóriou 60 a 70. Vôbec nie. A už keby sme štatisticky porovnávali 62-ročných dôchodcov, ktorí teraz odchádzajú do dôchodku, a štatisticky výšky dôchodkov tých, ktorí už dnes v našom platnom všeobecnom záväznom nariadení, to je tá hranica 70, ktorí si nemusia dávať vôbec. Až už im bola poskytnutá úľava, tak automaticky im bude poskytovaná úľava. Tí, ktorí sú už posudzovaní podľa nášho pôvodného platného všeobecného záväzného nariadenia. Toto, čo je podpísaná novela zákona, ešte raz hovorím, tá hovorí o tvrdosti zákona. A ten sa netýka nejakého plošného posudzovania, že všetci od 62 rokov. Ten zákon hovorí o tvrdosti zákona. To znamená, že áno, môžu byť tí 62-roční posúdení individuálne. Oni si môžu dať tú žiadosť, ale je to vždy na individuálnom posudzovaní dôvodov, či ten zákon je skutočne tvrdý na toho žiadateľa. To znamená, že aby bolo zdeklarované, že jeho životné náklady a jeho príjmy sú tak nízke, lebo môže byť dôchodca, ktorý skutočne mal veľmi nízky príjem a je tvrdý ten zákon na neho. A taktiež môže byť aj ja neviem, osamelá matka žijúca s tromi deťmi v takej situácii sociálnej, že ten zákon bude ešte tvrdší. Čiže ak by som to mohol zhrnúť, takže mesto Žarnovica má už, paušálne, dá sa povedať, dávno niečo takéto schválené. My už máme teda hranicu 70 rokov automaticky, kde sa poskytuje úľava. To je automaticky, to znamená, vrátim sa k tomu, že tí ľudia, ktorí už boli posudzovaní, ja neviem, teraz v minulom roku,
na základe nášho všeobecného záväzného nariadenia teda 70 rokov a viac a bola im už poskytnutá úľava, tak automaticky im takto bude vyrúbené aj v tomto roku. To znamená s úľavou. Tí, ktorí dosiahnu, alebo dosiahli v priebehu minulého roka túto hranicu, ktorá je platná v našom všeobecnom záväznom nariadení, tak tí si budú musieť prvýkrát dať takúto žiadosť na klientskom centre, že teda žiadajú podľa platného všeobecného záväzného nariadenia, to, ktoré je v platnosti, no a automaticky budú vyhovené. To znamená, že to je tzv. Plošné zníženie 70 rokov a viac. Čiže toto VZN-ko Žarnovické teraz myslím, áno, áno, vôbec neuvažuje nad nejakými sociálnymi? Tu je to zavedené teda plošne? To je priamo v zákone. Všeobecné záväzné nariadenie nemá riešiť to, čo už je v zákone. Všeobecné záväzné nariadenie môže riešiť niečo viacej, čo v tom zákone priamo nie je, ale zákon to priamo neurčuje. A nie je to v rozpore so zákonom. To znamená, že môže si upraviť aj mesto, aj zastupiteľstva jednotlivé, miest a obcí si môžu upraviť, pokiaľ to tá legislatíva umožňuje. To znamená, že ako aj tento zákon napríklad, hej, môže si upraviť. Aby som sa vrátil, že či si môže alebo nemôže. Môže. Každý si môže dať žiadosť o zníženie, ale hovorím, je tam len tá klauzula, lebo oni keď si budú dávať tú žiadosť, tak by mal odôvodniť, prečo. Prečo si žiada. Hej? No a k tomu som sa chcel dostať vlastne dopracovať, že ten mechanizmus toho vášho posudzovania ako mesto, teda podľa toho VZN-ka, že koho posúdiť, čo tam musí byť napísané, aby mi to bolo od tých 70 rokov znížené? Automaticky len sa môže odvolať na platné všeobecné záväzné nariadenie o miestnych daniach a poplatkoch. A mesto nič neskúma? Mesto už nemusí nič skúmať. Čiže to je hranica, všetci, čo požiadajú, dostanú, áno? 70 a viac. A viac. Hej? A viac. To znamená, že títo automaticky, hovorím, tí, ktorí už vlani na základe tohto mali znížené, už nemusia, tak automaticky naše klientské centrum vystaví výmer na tú zníženú čiastku. Tí, ktorí v minulom roku dosiahli alebo doteraz nežiadali z rôznych dôvodov, lebo sú ľudia, ktorí aj nežiadajú, hej, a takúto úľavu, tak si môžu požiadať, pokiaľ teda splnili tú podmienku k tomu zdaňovaciemu obdobiu, že dosiahli hranicu 70 rokov. No a čo keď môžu. Nemám? A títo, pardon, no. A vrátim sa, a tí, ktorí sú nielen na 62 rokov, ale všetci, voči ktorým tento zákon je tvrdý, tak môžu požiadať na základe novely zákona o tzv. Zamedzenie tvrdosti zákona. To znamená, že v hmotnej núdzi, že jednoducho vydokladuje, aké sú jeho životné náklady a aké sú jeho príjmy, a že teda tento zákon o miestnych daniach je pre neho tvrdý. Preto je tam aj tá klauzula na zamedzenie tvrdosti zákona. To znamená, môžu si dať žiadosť, môžu sa obrátiť priamo aj teda na mňa o zníženie a z toho dôvodu. Lebo tvrdosť zákona, ten zákon môže byť tvrdší, ako som povedal, aj na mladších ľudí ako 62 ročných, lebo ja napríklad viem a každý rok posudzujem desiatky takýchto žiadateľov, alebo respektíve všetky podklady z klientského centra pre rozhodnutie mi poskytnú pracovníci a dočítam sa tam také veci, že tí ľudia sú skutočne vo veľmi zložitých sociálnych situáciách a sú to mladí ľudia. Sú to osamote žijúci rodičia, buď teda otec alebo a prevažne teda matka s deťmi a s dvomi, s tromi, a pokiaľ zistíte, že aké príjmy majú mesačne k dispozícii na zabezpečenie tých základných potrieb, tak tam nikdy nemám problém, aby som poskytol takú úľavu, ktorá je možná v mojej kompetencii. Na základe tohto zákona, bez ohľadu na to, či bol novelizovaný alebo nenovelizovaný. Čiže ja by som to tak zhrnul, nad 70 rokov existuje v meste Žarnovica VZN-ko, ktoré niekoľko dá rokov. Sa paušálne to automaticky znižuje, stačí požiadať.
od 62 rokov tiež stačí požiadať, ale už musí byť nejaký sociálny prípad, už musí dokladovať a vy ako mesto posudzujete prípad od prípadu. Dalo by sa to tak uzavrieť? Áno, aby bolo skutočne zdeklarované, že je ten zákon neprimerane tvrdý pre toho konkrétneho žiadateľa. A toto na základe tejto novely, to je od 62 rokov, ale čo keď je aj 55 ročný napríklad nejakej sociálnej, môže požiadať aj ten? Môže. Ten zákon o zamedzení tvrdosti zákona, alebo teda ten text na zamedzenie tvrdosti toho zákona platí bez ohľadu. Bez ohľadu na to, aký ten daňový poplatník je starší. Alebo aký je starý, tak.